pomaly sa schyľovalo k dažďu. Tu a tam spadla kvapka, ako keď vtáčiky poskakujú z lístka na lístok a všetci sa náramne tešili. Len nech prší, nemusíme polievať! Ale potom sa naozaj riadne rozpršalo, priam lialo a všetci sa chytali za hlavu. Dosť, dosť, to stačí, neobjednali sme si predsa potopu sveta. Lenže počasiu nemôžete rozkazovať. Môžete ho vychvaľovať, alebo mu nadávať, aj tak si urobí, čo chce. A preto sa Krtko rozhodol, že tú veľkú vodu radšej prespí. Ale povedzte, dá sa veľká voda prespať? Nedá. Prv, ako sa Krtko spamätal, vyplavila ho z pelecha, ani sa nestačil čudovať. Krajina okolo neho sa zmenila na nepoznanie. Cesta pripomínala rieku a lúka jazero. A voda stúpala, bežala, až sa jej Krtko naľakal, od samého strachu sa roztriasol, šmykol sa, spadol a len, že sa neutopil. Viete, čo najviac pomáha proti strachu? Keď volá o pomoc niekto iný. Vtedy musí strach nabok. Presne tak bolo aj s Krtkom. Keď zbadal, ako sa na hladine topia dve zajačie labky, celkom zabudol, že i on sa ešte pred chvíľou bál. Myslel len na to, ako zajačika zachráni. Čože? Ty vari nevieš plávať? Spýtal sa Krtko. Len čo vytiahol zajka k sebe na konár. Viem. A prečo si neplával? Keď ja som to v tom virvare celkom zabudol, zašepkal zajko. Nuž, aj to sa stáva, lenže väčšinou je to presne naopak. Keď je zle nedobre a vody až po uši, začnú plávať aj tí, ktorí nikdy neplávali. Iba neoperené vtáči mláďatká plávať nevedia. Jedno práve unášal prúd. Sedelo samo v hniezde a vystrašene pípalo. Hneď som pri tebe, zvolal Krtko a skočil hlavičku do vody. Vôbec nie je ľahké dohoniť hniezdo, ktoré unáša povodeň. Vôbec nie je ľahké vliesť do hniezda, aby vtáčatko nevypadlo. Ale najťažšie pre Krtka bolo, kým mláďa presvedčil, aby prestalo plakať. Že spolu pohľadajú mamičku, ktorá sa stratila a že ju určite nájdu. Krtko si našiel vo vode drevenú varešku, ktorá mu poslúžila ako veslo a zrazu mal z hniezda celkom dobrý čln. Ako plávali, vypitoval sa vtákov. Nestratilo sa vám náhodou mláďatko? Zväčša mu však odvrkli. To preca nie je kurča. Pohoršene zakvúkali sliepky. Nevidíš ten zobáčisko? Naše kuriatka majú zobáčiky ako máčiky. Ani s holubmi Krtko nepochodil. Čím by sme to svoje škorňa krmili? Ani s holubmi Krtko nepochodil. Čím by sme to tvoje škvrňa krmili? Veď by nám jedlo celý holubní. A v tom Krtkovi pripomenuli, že na niečo celkom zabudol. Že aj vtáčie deti treba krmiť. I on musí to svoje nakrmiť, kým nájde jeho mamičku. Našťastie každá veľká voda niečo vezme a niečo dá. Vplávali do zatopeného domčeka, ktorý bol celkom opustený. No Krtko v ňom objavil toľko jedla, že by sa najedol celý krďaľ mláďat a nie iba jedno. Nuž keď to nejde ináč, stane sa z Krtka vychýrený kuchár. Upraží na panvici také voľské oká a mláďaťu bude primalý i jeho veľký zobák. Lenže v zatopenom domci neboli celkom sami. Predsa len tu niekto ostal. Múrisko, kocúrisko na streche za komínom. Volské oká ho nelákali, ale na vtáčikovi by si pochutnal. Tak to veru nie, zľakol sa Krtko. Schmatol mláďatko a hýbaj preč. Práve k ním pristála nová loď. Kým kocúr preliezol cez okno a stačil sa odraziť, bol Krtko s vtáčaťom za horami, za dolami. A tak ani nevideli, ako protivný kocúrisko pristál na košíku s vajcami. V tom čase už zasa plávali. Unášala ich potopa. Ešte, že v tom zmetku Krtko nepustil z labiek varešku. Čo by si teraz počali? Stolička bola síce dosť pevná, oveľa pevnejšia ako hniezdo, ale bez vesla by to aj tak nebola naozajstná loď. Voda by ju knísala a unášala, kam by sa jej zachcelo. Asi ako tamtú psiu búdu. To je ale nápad, nechať psíka na reťazi, zľakol sa Krtko. Veď je potopa, môže sa utopiť.
Bleskovo sa aj s vtáčikom vydriapal na psiu búdu a psíka odviazal. To bolo radosti. A keď okolo nich plával stolík plný dobrôd, psíček naň skočil a hodil krtkovi jaterničku i husie stehno. Ale viac už nestihol, lebo i so stolčekom mizol v diaľke. Kde si za krtkovou stoličkou. A tak ostal krtko na psej úde celkom sám a bez vesla. Len s malým vtáčikom. Čo si počne? Našťastie psia búda vedela, že nie je loď a pomaly plávala k brehu. Pomaly, pomaličky, až bola tak blízko, že krtko vyskočil a vytiahol ju z vody von. Psia búda je na súši lepšia než najlepšia loď. Je to domček, aký má byť. Keď sa v ňom krtko i s vtáčaťom usalašili, v okamihu zaspali. A spali a spali, kým ich prebudilo slniečko. Slniečko? Veru tak? Je po potope. Veľká voda do rána opadla a psia búda sa zrazu ocitla hore na lúke. A aký výhľad bolo tiaľ. Dolu ležalo mestečko ako na dlani. V uliciach bolo plno ľudí, všetci upratovali, všetci boli k sebe milí a navzájom si pomáhali. Tak to už prvý deň po potope býva. Veľká škoda, že takí nie sú stále. Keď niekto niekoho zachráni, musí sa oňho aj postarať. Už si sa vynadíval a teraz do roboty, povedal si krtko. Bežal do mestečka, aby zohnal všetko, čo k tej starostlivosti patrí. Kde ste kúpili ten krásny kočík, pani? Spýtal sa dievčatka, ktoré sa práve prechádzalo s bábikou v kočíku. Dievčatko ho ochotne zaviedlo do hračkárstva. Dvere obchodíku boli do korán a usmiatý predavač pozýval krtka dnu. Len poď ďalej, krtko, môžeš si vybrať všetko, čo potrebuješ. Dnes predávame zadarmo. A tak si krtko viezol do psej búdy toľko vecí, že sa mu ani nezmestili do kočíka. Od toho dňa sa stala z krtka dokonalá vtáčia mama. Natriasal vtáča v koči, natriasal vtáča v kočíku, spieval mu hajušky, melušky, pral plienky, krmil ho z fľaše s cumľom, hral sa s ním, drnčal mu horkálkou, no povedzte, vari si môže vtáče mláďatko želať viac? Veď aj rástlo ako z vody, čo skoro z kočíka vyrástlo a krtko ho musel krmiť na rebríku. No a čo? Pokojne sa kvôli tomu svojmu drobčekovi aj pretrhne. Len nech z neho vyrastie najkrajší a najväčší vták zo všetkých. Najvyšší čas, aby si ho naučil lietať, začvirikali vtáčiky, keď sa prileteli pozrieť na ten krtkov zázrak. To sa ľahko povie, ale ako? Musíš ho dostať do vzduchu a veľmi vysoko. Tam už bude letieť sám. Začvirikali a odleteli. Malé veľké vtáča zrazu zosmutnilo. Neboj sa, ja niečo vymyslím, povedal krtko. Chvíľu si lámal hlavu a už to má. Kočík s vtákom vytlačil na samý vrchol stráne a šupom ich pustil dole. Pod stráňou bola priepasť. Skalnatá, hlboká, až naháňala strach. Kočík plachtil celkom dobre, za to veľké a tučné vtáča padalo k zemi ako balvan. Ak sa ti niečo stane, skočím za tebou, zúfalo, kričal krtko. Možno, že ho vtáča počulo, možno nie. Jedno je však isté. Tesne pri zemi zatrepotalo krídlami a hladko pristálo. Zrazu bol z vtáčaťa ozajstný vták. Dokonca orol. Videl si, ako som letel? Zakričal hrdo krtkovi. A krtko sa tak potešil, že sa mu od veľkej radosti skoro zatočila hlava. Ešte v to popoludne vzlietol orol sám a bez pomoci zo dna priepasti a niekoľko dní sa cítil medzi oblakmi ako doma. Niekto má krídla a niekto nie. Ja by som sa to nenaučil ani za 100 rokov, priznal krtko. Ale keď videl, ako orol krúži na oblohe, mal krásny, ľahký pocit, ako by lietal s ním. My ľudia vieme lietať asi tak, ako krtko. Nájdu sa však medzi nami aj takí zloduchovia, ktorí na letiaceho orla vystrelia. Výstrel zadunil z blízkeho lesíka a krtko sa tam okamžite rozbehol. Pane, tu nestrieľajte, mohli by ste trafiť orla.
Veď to chcem, povedal polovník a znova namieril. Našťastie orol medzi tým opäť vzlietol do výšky a nejaká puška ho už nemohla trafiť. Môj syn si želal k narodeninám čelenku z orlých pier. Takú, ako mal Vinetú. Tak dostaneme. Tak dostane aspoň hovoriaceho hlodavca. Hehehe. Zlostne zavrčal poľovník a strčil si krtka do kapsy. V zápätí sa z kapsy ozvalo. Ty nie si žiadny poľovník, ale vieš čo si? Keď strieľaš na orla, stavím sa, že ma doma naložíš do fľaše ako uhorky. A veru sa krtko až tak veľmi nemýlil. Krtka uložili do prázdneho akvária. Asi im všetky rybičky zomreli od nudy. Nie sa čo čudovať. S poľovníkovým synom bola asi taká zábava ako s otcom. Práve sa díval na krtka a čakal, kedy začne chrumkať čerstvý šalátik a mrkvičku. Taký veľký, zvolal krtko. Len sa neteš, aj tak ti utečiem. Ani sa nenazdal, že to bude tak skoro. Orol má orlý zrak a vidí i z veľkej výšky, kde sa čo šuchne na zemi. Nenechá predsa krtka v kaši. Tíško sa zniesol k horárni a z celej síly zautočil. Sklo sa síce rozsypalo, keď preletel cez zavreté okno, ale je tu. Poľovníkov chlapec sa bežal skryť a pritom vrieskal: Ocko! Ocko! Aj poľovnícky pes štekal o 106. Nech si len šteká. Stačilo otočiť kľúčkou, okno sa do korán otvorilo a cesta bola voľná. Hurá! Hurá! Vyhrali sme! Jasal krtko. Nie nadarmo sa však hovorí, nekrič hop, kým nepreskočíš. A ako to bolo s krtkom ďalej, sa dozviete na budúce.